Čaute ľudia, volám sa Daniel a vítam vás pri mojom novom videu, ktoré bude Q&A. Písal som na Instagram, že mi máte dať otázky, tak teraz ich zodpoviem. Chcel si od malička študovať na zdravotnú školu? Vieš čo, úprimne vôbec nie. Ani som nad tým nerozmýšľal vôbec, ale chcel som ísť na policajnú akadémiu, tak máš najlepšieho kamaráta, kamarátku? Úprimne nemám moc kamarátov, ale takže asi tak. Prečo si začal natáčať na TikTok? Z jedného dôvodu, no tých dôvodov je možno aj viacej, preto lebo sme sa nudili vonku s kamarátmi a som sa rozhodol, že len tak natočím nejaké video na TikTok, ale akože to nepostnem. A potom kamarátka povedala, že to mám skúsiť, tak som to skúsil. Dal som ho tam a potom malo akože dosť zhliadnutí, tak som začal nejako natáčať a už natáčam. Koľko máš rokov? Toto bola najčastejšia otázka, ktorá tam bola. A mám 16. Viem, že nevyzerám na 16. Možno na mladšie, na staršie mi niekto tipuje. Ale aký content by si chcel točiť na YouTube? Tak hlavne vtipný, aby vás to akože bavilo, aby ste sa smiali a také. Máš tetovanie alebo chcel by si nejaké? Jasné, že by som chcel. Chcel by som na nohu, na krk a ešte možno s kamarátmi nejaké malé, niekde na ruky alebo neviem, možno niekde nejaké spoločné. Prečo nenosíš náušnicu? Alebo čo to bolo? To je veľmi jednoduché. Nenosím ju preto, lebo keď mi to kamarátka prepichla, tak to bolo úplne v pohode. Ale začalo mi to hnísať a tak som si to potom vybral. Teraz prišla moja asistentka. Spomínaš si, koľko si mal vzťahov? Mal som také práve dva vzťahy, takže je to ľahké na spomenutie. Ja som to nechtiac vymazal, tie otázky. Takže ja tie otázky nemám. A teraz bez tej Wi-Fi, jak to tu mám ja nájsť? Dole, dodaj, na mňa. Počkaj, teraz som si chvíľku oslepol. Máš nejaké plány do budúcna? Plánujem zmaturovať, tak keď zmaturujem, tak to bude úplne o niečom inom. Ale... Urobíš svoj vlastný merch? Neviem. Akože pís... neviem. Čítaš knihy? Úprimne ti poviem, vôbec nie. Lebo nebavia ma knihy vôbec. Ani nič, proste nič. Nič tam. Bol by si schopný pojebať psa? Tak ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite ma odoberať a dať like a zdieľať to každému. Si sa mi zapla. A majte sa radi.